Ahojte kamaráti, po 12 mesiacoch vás vítam opäť pri ďalšom Q&A, otázky a odpovede. Poďme na to. Čaute kamoši, ešte raz a vítajte v mojej spálni, ktorá je krásna, zrekonštruovaná, novúčka, voňavúčka, takže sa mi tu strašne dobre natáča, takže keď budeme mať nejaké kecacie videá, tak to viete, že budú natáčané tu. Tak ako aj minulé som sa vás pýtala otázky na Instagrame, ale tentokrát aj na YouTube, aby ste mi napísali svoje otázky a ja vám možno dám na ne odpovede. Naozaj nedokážem stihnúť v tomto videu úplne všetky, takže niektoré budú pravdepodobne chýbať a nebudú tam úplne všetky, čo ste napísali, ale pokúsim sa, aby tam boli tie najdôležitejšie. Ako sa máme? Odpoveď dobre, zle mi nestačí. Dobre? Stitch? No, mám sa dobre. A hovorím to všetkým naokolo. Pre mňa je to veľmi ťažké posúdiť, že či sa mám dobre alebo sa mám zle, pretože tie moje nálady sa niekedy strašne rýchlo menia, ale v poslednej dobe to bolo proste, že mám sa dobre. A naozaj je mi dobre a nič ma netrápi. Čo je veľmi podivuhodné na to, že som proste posledné 4 roky zápasila s úzkosťami a s depresiou, ale jednoducho mám sa dobre. Jak dokážeš byť furt taká vtipná a šťastná? Toto je taký mýtus, kamoši. Ja nie som neustále vtipná a šťastná. Áno, na videách sa snažím byť vtipná a pozitívna, pretože vás idem zabávať a mňa to baví. A keď som v tom a natáčam tie videá, tak proste baví to aj mňa, baví to vás. Chápete, akože bavíme sa tak navzájom, že nie je to iba jednostranné, že ja vás zabávam a preto sa musím tváriť, ale mňa tak nadchne tá idea toho, že vy to budete pozerať a budete sa pri tom zabávať, že sa pri tom zabávam aj ja sama. A keď tvorím napríklad také veci ako veľké Oreo, ktoré môžete pozrieť túto alebo túto, nikdy neviem, na ktorú stranu ukazovať, tak proste to sú projekty, ktoré mi dodávajú takú tú šťavu do života. Chápete, jak to myslím? Takže neverte úplne všetkému, čo vidíte na sociálnych sieťach. Nie všetko je pravda a nie vždy som ja natešená a šťastná a vtipná a neviem čo všetko. Existujú dni, kedy som proste úplne s náladou pod psa. Nedokážem niekedy vstať z postele, pretože ma zasiahne úzkosť, ale to sa už dávno nestalo a to nás vedie k ďalšej otázke. Ako sa zlepšila tvoja depresia? Moja depresia je už takmer tak maličká, že ju nepociťujem. Áno, pociťujem úzkosti, ale to, že by som si povedala, že neustále som smutná a nemám motiváciu do života, to sa nejako vytratilo. A normálne ja som vedela, že budem emocionálna pri tomto. Normálne som za to šťastná a rada som za to, lebo neskutočne som za to vďačná, pretože viem, že to nie je samozrejmosť. A viem, že nie každý to tak má. A viem, že mi hovorili, že pripraviť sa na najhoršie, že proste môže byť ten pocit do konca života a nemusí odísť. Ale ja som šťastná, že tu vlastne nie je. A určite sa teda pýtate, že čo som spravila, že to tu nie je. Jednoducho, našla som v sebe vieru v to, že môže byť lepšie. Lebo tú vieru, a nehovorím len o viere v Boha, aj keď som kresťanka, a tá viera ma dostala naspäť do tých koľají toho normálneho života. Ale proste tá viera v to, že môže byť lepšie, tá je dôležitá. Chcela by si do svojich videí pridať aj ďalšiu osobu z rodiny kamarátov, myslím videá s Miloškom. Miloško akurát má svoju sestru, Marienku, Valentínu, svoju kamarátku, má mamu, otca a myslím, že vo videách bola aj babka, takže má aj babku. Je tam Ujo Mesiar, je tam pani suseda a mám pocit, že to je celkom dosť tých postav. Neviem, či by som chcela pridávať viacej, ale nikdy nevieš. Napíš do komentára, koho by si chcel pridať a uvidíme. Kde bývaš? No, keďže na sociálnych sieťach som už dlhšie ako 3 roky, tak viem, že táto informácia sa nezdieľa a preto by som bola rada, keby ste ju ani vy nechceli zisťovať, pretože je to moje súkromie a moje súkromie si dosť chránim, aj keď to tak niekedy nevyzerá a vyzerá to, že ale Ľubka na Instastorkách zdieľa absolútne všetko. Nie, aj keď proste prežívam ťažké dni, áno, niekedy vám to zazdieľam, ale nezazdieľam vám vždy prečo a ako a snažím sa byť čo najviacej otvorená, ale zároveň si čo najviacej chrániť to súkromie. A to v tomto verejnom priestore proste človek musí robiť a dúfam, že to robím dobre. Bude nejaký prank na Janka? Na Janka pravdepodobne prank nebude, pretože Janko sa na sociálnych sieťach ukazovať nechce a tam vlastne končí táto otázka. Kedy už natočíš to sushi s osáčkou, už sa neviem dočkať. Príde to, kamaráti, príde to, ja tomu verím. Jediné, čo nás od toho drží, je ešte špeciál, ktorý by mal výjsť, keď dosiahneme 100 000 sledujúcich. A to ma vedie k otázke číslo neviem koľko. Ako sa cítiš, že máš o chvíľu 100 000 na YouTube? Ja som neskutočne
vďačná, ale prekvapená. Ja som nikdy nečakala, že to dosiahnem na 100 000 a zjavne to teda vyzerá, mne sa tak zdá, že robím asi niečo dobré, ale hlavne ma teší to, že vás to baví. Pretože ak by to vás nebavilo, ja by som sa zbytočne hnala za sledujúcimi, tak proste nemá to zmysel. Ale to, že vás to baví, tak mne to dodáva strašne veľa síly a energie. A to, keď vidím, že videá rastú a vy si ich zdieľate a vy ich komentujete a ste z nich nadšení, to mi dáva strašne veľa energie. Takže hoci aký máte vek, či máte 5, neviem, či ma pozerajú 5-ročný, ak máte 5, alebo či máte 50, som strašne rada, že ste tu a chcem vám za to poďakovať. Baví ťa natáčať tvoje videá? Toto je otázka, ktorá má takú zaujímavú odpoveď, pretože v nedávnej dobe, v posledný mesiac alebo 2 som mala naozaj že kreatívnu krízu a ťažko sa mi natáčalo. Nevládala som natáčať a jednoducho bolo to, že donútila som sa natočiť niečo a nevyšlo to, tak som to vôbec ani nedala von. Prišla som ďalší deň, že znova idem natáčať, donútila som sa do toho, ale nebola som tak nadchnutá pre tú myšlienku. A mám pocit, že sa mi to konečne teraz vracia, že začínam byť nadchnutá pre tie niektoré nápady na videá a strašne za to vďačná. Ja viem, že som vďačná neustále, v kuse to spomínam, ale tak jednenky, čo mám robiť? Kde alebo ako si zistila, že máš ADHD? Tí, ktorí neviete, ADHD je vlastne hyperaktivita, ale nemusí to byť vždy tá hyperaktivita, pod akou ju poznáme. ADHD, čiže porucha pozornosti alebo sústredenia, môže mať viacero takých tých smerov a znakov, ale to, čo mám ja, je, že som hyperaktívna. Takže mám ADHD s hyperaktivitou a doktorka mi to zistila, moja psychiatrička, ku ktorej pravidelne chodím, pretože sa liečím na depresiu, však to viete všetci. No a ona si povedala, že mi urobí normálne akože také komplet znova zhodnotenie toho, aká som, čo som, aké mám charakteristiky a črty a neviem čo všetko. A na tom teste som proste sedela a prišla doktorka, psychologička, ktorá tam strávila so mnou normálne, že hodinu alebo hodinu a pol, jednoducho sa ma spýtala otázky, dala mi vyplňať rôzne testy a zrazu som si vlastne uvedomila, že mi dala test na ADHD a ja, že no ja som si aj myslela, že mám ADHD, ale že by som to naozaj mala. Začala som vyplňať ten testík a tam bolo, že od najmenšieho po najväčšie pravdepodobnosti uvedte, či sa toto deje vám. A tam bolo, že neviete sa sústrediť. A v detstve ste proste stále stávali zo stoličky v škole. Ja som za to v kuse dostávala poznámky. A takéto otázky tam boli a v kuse to bolo proste, že všetko, čo som robila ako dieťa a zároveň, čo robím aj teraz. Že sa neviem sústrediť, že zrazu v strede nejakej aktivity ja sa zrazu zastanem a zistím, že ma to už nebaví. Že ma to proste všetká sila, ktorú som na tú aktivitu mala, ma absolútne opustila. Takže toto je to moje ponímanie toho ADHD. A som vďačná, že som bola diagnostikovaná u odborníka, pretože mi to strašne veľa pomohlo a vlastne teraz navštevujem aj terapie, na ktoré chodím primárne s tým, že sú zamerané na to moje ADHD, aby som sa proste čo najviac o tom naučila, ako fungujem, čo na mňa funguje a áno, sú to niekedy zaujímavé triky. Keby si mohla ísť na dovolenku kam len chceš, kam by to bolo? Myslím, že táto otázka padla aj v minulom Q&A, nie som si úplne istá, ale ja by som proste potrebovala ísť na Nový Zéland, pozrieť si ten Hobbiton, kde bol točený Pán prsteňov. Ešte keď som mala nejakých 12-13, boli moje obľúbené knihy Cesta do Narnie, tak sa to volá? Nie, Kroniky Narnie a od C.S. Lewisa, ale jak som dospela a spoznala som môjho muža, tak som začala objavovať, že Pán prsteňov je o mnoho hlbší a teraz nesnívam o ničom inom, len keď pozerám letenky, aby to bolo niečo proste lacné na Nový Zéland, ale tam vás len tak nepustia. A aby som mohla proste si pozrieť tie miesta, kde si Aragorn zlomil nohu, keď kopol do helmy. Kedy plánuješ spraviť zase nejaký nový merch? Mohol by byť na tému leto. No, žiaľ, žiadny nový merch nebude, je iba stále ten istý a ten starý, ktorý si môžete neustále kúpiť. Viem, že veľa z vás o tom vlastne ani nevie, že existuje miesto, kde si môžete kúpiť Miloškovú mikinu, ale existuje to. Takže utekajte na merch.sk a Ľubka Kovačík je to, čo chcete hľadať a tam nájdete Miloškové trička a Miloškové mikiny a myslím, že tam mám ešte niečo iné, ale nie som si úplne istá. Čo ti najviac vadí na ľuďoch? Nejaká charakteristika? Mne vlastne ľudia ani tak moc nevadia. Ja mám ľudí celkom rada. Neviem, či je to tým, že vlastne toto moje povolanie influencerky je také akože dosť osamelé, pretože vlastne ste celý deň sama a natáčate content. Natáčate content a obsah len proste s kamerou, ale
priala by som si, aby som spoznávala viacej ľudí. Takže nepoviem vám, čo mi na ľuďoch najviac vadí, pretože aktuálne mi vadí veľmi málo vecí. Možno mi vadí to, keď ma človek príliš skoro odsúdi. A posledná otázka, čoho sa najviac bojíš? Najviac sa bojím toho, že prídem o môjho milovaného muža, ktorý je proste absolútne geniálny, dokonalý, aj keď je tam priestor na zlepšenie, ale to je vždy, takže pšt. A celkovo som začala strach tak nejako eliminovať zo svojho života. Viem, že to znie akože tak náročne a ťažko a nerobí sa to ľahko, ale učím sa nebáť sa absolútne ničoho, pretože viem, že len tak sa dokáže dosiahnuť to, po čom vždy snívate, keď sa nebudete báť. A často sa ja bojím, ale idem do toho aj keď sa bojím. Takže to je niečo, čo akože si posledné mesiace osvojujem a som za to na seba pyšná. Úprimne. Ďakujem, kamoši, že ste vydržali až do konca. Viem, že svetlo a osvetlenie, slniečko nám trošku zapadlo, takže sa ospravedlňujem, že ten obraz je trošku iný. Takže tak. Takže úspešne dovidenia na budúce.